Dnes sa pýtame ľudí z reklamnej agentúry, ako je to u nich s varením. Čauko, môžem ťa vyrušiť na chvíľu? No áno, nech sa páči. Mám tu pár otázok pre teba, takže prvá otázka. Ako často varíš a kedy si naposledy varila? Ja varím každý deň, čiže dennodenne, čiže naposledy včera. Akože úprimne nie tak často, ale včera som z hodou okolností varil naposledy a bolo to kuracie mäso s rýžou, taká klasika. Varím skoro každý deň a varila som teraz pečené zemiaky to boli a panenka. Ktorý recept z Instagramu si vyskúšala a musíš povedať, že akože fakt zafungoval? No to boli kuracie stehienka s ananásovou omačkou a bolo to bomba. Chutilo to perfektne, čiže odporúčam. Vieš čo, robil som taký šalát so zalievkou a ten twist tam bol v tom, že som uvaril také mušličky, tie cestoviny, dal som ich do truby, aby boli chrumkavejšie a potom som ich dal naspäť do toho šalátu a bolo to, že... Cottage cheese pizza, ktorú akože odporúčam vyskúšať, je to super. Doplň metu. Podravku si dávam do Do všetkého. Polievočky. Popcorn. popcornu. Určite, topka, vyskúšaj. Zaujímavé odpovede. Čo poviete? Varenie je pre každého, aj pre ľudí z reklamy.